Je tu ďalší diel série Rondogov quiz. Mám 5 životov, iba jednu nápovedu a žiadne ovplyvnenie. Ktoré povolanie sa obvykle stretáva s pojmom cash flow? Ekonóm. V ktorom roku vznikla sociálna sieť Facebook? 2000. Neviem, radšej vymením otázku. Kde sa v ľudskom tele nachádza klinová kosť? Klin. Klinová kosť. Na lebke. Aké je meno proroka, ktorý hrá najvýznamnejšiu úlohu v isláme? Mohamed. Farbu oči človeka určuje dúhovka. Ako vyzerá objekt zložený z týchto dvoch častí? Keď to dáme dokopy, to bude taký veľký červený útvar. Na vrchu bude taký zarovnaný. Zarovnaný potom šikmi, na vrchu bude takéto niečo, že by hneď jednotka. Vyzerá to aj tak. Hlavné mesto Mongolska, Ulaanbaatar. Stuttgart je mesto v Nemecku. Nápovedu. Aké disciplíne reprezentoval Českú republiku Aleš Valenta? Akrobatické skoky na lyžiach. Ktorý tvar dosadíte na miesto otáznika? Vyzerá to, že to ide po stĺpcoch. Hviezda, kruh, dokopy. Toto, dokopy. Takže bude to žlté. Žltom bude šeska. Vyzerá to na šesku. Ktorými dvoma tvarmi je možné vyplniť prázdne biele pole na obrázku? Potrebujeme tu takýto nejaký špicatý s výbežkom. Keby sme použili tento, tak by to šlo až pokadiaľ, potadiaľ to. Alebo ešte ďalej. Opäť to vyzerá na Ačko. Vytúme, že tu potrebujem takýto, nie. Toto. Takto. Elko, to by šlo potadialto. A potom takto, takto. Nie, nie, nie. Ačko, Cčko, nie. Ečko, nie. Bčko. To by sme dali sem. A potom toto nevyzerá. Dčko. Nevyzerá. Niečo som musel prehliadnúť. No Ačko to nemôže byť. Cčko. Takto. Keď to otočím. Dá sa to tam toto nejako napratať. Tú úlohu som už párkrát mal, tak F-ko môžem jednoznačne vylúčiť. D-čko, aj to môžem vylúčiť jednoznačne. Môžem. Je to príliš dlhé. F, B-čko. Ako mám napovedu žiadnu. Tam Cčko. Grécky boh vojny sa volá Ares. Medzi krasokorčuľajské skoky sa neradí. Lindberger, Salchov,
Šulc. Koľkokrát bol zvolený Václav Krach prezidentom? Dvakrát. Doplňte čísla. 1, 2, 2. Dvojka. Sú to nejaké mocniny. 2. 2 na... Koľká to? 2 na 10 je 1000. To je 2 na 8. 2 na 8. Toto je 2 na 5. Ako tie čísla súvisia. 8, 32. 1, 2, 2. Osem, štyri. Osmička je dve na tretiu. Potom 32 je dve na piatu. Dve na tretiu. Dve na piatu. Dve na osmu. Ale čo tieto čísla znamenajú? Čo môžem dať? Vymeniť otázku, tak to nepoužijem. Dám tam znovu dvojku. Alebo štvorku. Dvojnásobok, dvojnásobok. To. Dvojka, štvorka. A dám tam znova dvojku. Štvorka. Ale prečo, to netuším. Kto napísal trilógiu Pán prstenov? Tolkien. Zakladateľ evolučnej teórie Darwin. To robil malby v Sixtinskej kaplnke. Leonardo da Vinci alebo Michelangelo. Michelangelo. Bobinský prales leží v Českej republike na Šumave. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Kreditná karta. Nejaké pravidlo platí, že súčet čísel musí byť deliteľný 11 alebo také niečo. 8 a 3 je 11. A 4 je 15, 22, 26, 30, 33, 38, 40, 42, 44. To je 11 deliteľné. To by som tam dal 0. Mala tam byť dvojka. Opäť dvojka. 8, 3, 4, 7, 4, 4. Neviem prečo. Otáznik číslom. Ako dostanem z týchto troch čísel 68? Vynásobím a pridám 5. 16, 4, 39. Je tu také niečo? Je. Prvý prezident Českej republiky, Československej, Masaryk. Tri životy. Koľko zápaliek musíme presunúť, aby bola rovnica správna? Osmička. Keď to bolo 9, 9 minus 3, to nepasuje. 9. Z prvého čísla môžem, keď tu dám minusku, to môžem urobiť 9. Tak to sa dá 9. 9 minus 3. No to by nešlo. Alebo... A
Ak tam chcem plusku nehať, tak to musí byť 3 plus 5. Urobím z toto 5, keď túto presuniem sem. Bude to ako 5, tak 1. 3 plus 5 je 8. Stovka sa píše C. Po roku 89 sa vrátila ku svojmu pôvodnému názvu Greenhouse skupina Zelenáči, keď Greenhouse, či tu neboli nadol fešáci, nie Zelenáči. To bol logickejší názov. Francúzsky umelec Rodin bol slávny sochár. V ktorom z uvedených filmov hrala Magda Vašáriová. Dáme Evgenin Onegin. Máme dve náhodné nápovedy. Možno získať dva stratené životy. V Japonsku nepatrí ostrov Hainan. King je spisovateľ. Euro, kedy bolo zavedené. Dáme využiť nápovedu, vymeniť otázku. Ako znie práve meno talianského renesančného maliara Sandra Botticelliho? Niečo mi to hovorí toto, Filippi. Eufrat a Tigris sa vlievajú do arabského alebo perského. Je tam aj umánsky, ale perský záliv sa mi zdá byť väčší. Perský záliv, dobre, mám späť životy. Bývalý futbalista Milan Baroš je spojený s ktorým futbalovým klubom? Neviem. Ako psychickou poruchou trpel Miloš Kopecký? Maniodepresívna psychóza. Ktorý štát nepatrí medzi tzv. Pobaltské? Fínsko. Hlavné mesto Mongolska je Ulaanbaatar. Ktorý obrázok chýba? Mal by tam byť kopec. Tento špic je tam kúsok, tie mraky mi nepasujú. Pohľad tam nebude, takže tieto dve by sme vyhodili. Toto sa na to veľmi podobá, ale stále tam nie je ten vrch. Že by tá jednotka. Dobre. Ktorá stolmidačná slabika som do, re, mi, fa, sol. Ktorý obrazec patrí na miesto otáznika, takže musí tam byť kruh. A čo sa deje s tými trojuholníkmi? Sú dva pravouhlé, takže musí byť pravouhlý opačný, takže jednotka. Grécko má gara značku. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 1 na druhu, 2 na druhu, 3 na druhu, 4 na druhu je 16. Hlavná hrdinka románu Odviaté vetrom sa volá Scarlett. Ktorý král bol počas Veľkej francúzskej revolúcie popravený? Ludovít 16. Ktorá vlajka patrí Puerto Rico? Puerto Rico Bčko alebo Cčko? Dáme Cčko. Určite to bolo Ečko. Ja to si zle
Pozeral som, myslel, že C-čko patrí k tomuto. Zbytočná chyba. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? No. 4, 25, 28, 49. 49. 4, 25, 28. Sú tam biele. Biele čiary, čierne čiary. Niečo to asi bude chcem naznačiť. Ale čo? 4 plus 25 je 29. Pozrieme si, aký je súčet. 29, 28, 49. Ale s tým to asi nebude, ale pre istotu. 9, 9, 18, 8, 26, 2 nám zostali, 2, 4, 106. Tu 29, 30, 60, 106. No tak, to dokopy 29 plus 30, 59 plus 7, 66. A do 106 chýba 40. No by si to bol pomyslel. Titanic sa potopil v roku 1912, 15. apríla. Kamarátka Maxi Psafíka sa volá Aja. Kto bol prezidentom Československej socialistickej republiky 17. novembra? Gustav Husák. Vatikán sa nachádza v Taliansku. Doplňte správny čas. Tam je nárast o koľko minút medzi týmito dvomi hodinami. 23 chýba, 23 plus 14 dokopy 37 minút nárast. Medzi týmito dvomi je nárast 4 minúty 56 minút. Vlastne to číslo, čo je tu, o toľko toto aj narastie. Zaujímavé. Teraz v strede čo dať. Všetko 21. Že by niečo v strede. 14.56 to je 42 minút. Polovička 21. 35 minút. 21. On také tu ani nie je. Takže so stredom nič. Čiže 21 na 35. Mám nejakú vhodnú napovedu. Hlasovanie ostatných. Dobre, to použijem aj hneď. 21 na 28. Prečo? 21. To je o 14 minút od toho. A 28. A 28 minút od toho. Prečo 21 na 28? Tak dáme to. Ale prečo? Ešte chvíľu porozmýšľam. 21 na 28.
Keď je to takto medzi nimi, tak čo to je? 21, 28, to je. Keď to bola hodina 37, to je menej o 9, to je 59, 59 minút. 28, 51 minút. No, netuším prečo. Ale pokračujem ďalej. Medzi Francúzskom a Talianskom na brehu Stredozemného mora leží. Medzi Francúzskom a Talianskom. Monako. Ktoré číslo chýba? Tuto súvisí s počtom tých lístkov. Nejako. Typujem. 10, 15. Deleno 3 je 5. 24, 26. 24, 26, 32, deleno 4, 8. Na čo mi to pomôže? 5, 8. Niečo musia mať tie kvety spoločné. 10, 15, deleno 3 je 5. 24, 26, 32, deleno 4 je 8. 5, 8, a čo tu? 15, 24, 26, 24 do 32, 32, 32 a 15. No. Aká to môže byť súvislosť? 24, keď to ščítam. 24, 24, to je dokopy 48. No, koľko to doplniť? Aby sa to dalo deliť 5. 48. 8 sa nedá, 9 sa nebude dať. 48, 59, 12 by som dal. Je to aj, že by šlo iba o tú deliteľnosť. Mohol som si jednu nápovedu ušetriť. Sex v meste New York. Maliar to je národnosti vytvoril obraz Bulaci na Volge ruskej. To nepatrí k Beatles. Mike Jagger. Kde sa nachádza mrakodrap nazývaný Tešart? Dám Londýn, neviem prečo. Ale je to tak. Opozičnú zmluvu uzavreli ODS a ČSSD. V akom meste sa konali olympijské hry 2000 Sydney? Zatiaľ to celkom ide. Čo dosadíte na miesto otáznika? Odoberáme to postupne od vrchu. Takže mal by to byť 5-ka kruh. Ktorý z uvedených režisérov režíroval rozprávku Traja veteráni? Dal by som asi Svieraka, teraz Jana, alebo Zdenka Damiana. Oldřich Lipský. Oldřich Lipský, 3 životy. Oldřich Lipský. Chemický vzorec oxid sírový. SO3.
Žihlipský. Kroniky české je Kosmas. Ktorý z uvedených hercov si zahral hlavnú rolu v thrilleri Osvietenie. Osvietenie, vymeníme to. Mentálna porucha má manickú fázu. Bipolárna. August je august. Koľko minci treba minimálne presunúť? 1. Takže máme 3 náhodné nápovedy. Blížime sa ku koncu. 3 životy. Mohlo by to vysť. Peter Čech bol tuším brankár. Originál obrazu Mona Lisa je v Paríži. A Paríž je Ačko. Michal Suchánek je herec. Na vlajke Litvy, tuším, nie je modrá. O mužoch sa hovorí, že sú z jednej planéty. Muži sú z Marsu. Ktorý vírus spôsobuje krvácanie v tele? AIDS? Nie. Ebola. Ebola, krvácanie v tele. 2 životy. Román Proces napísal Kafka. Juhočeské mesto UNESCO, Český Krumlov. Ktorá z disciplín nepatrí do triatlonu? Cyklistika, plávanie, beh, jazda na koni. Príbuzenský vzťah medzi týmito ľuďmi. Sú to žiadni. Dúfam, že je to pravda. Ako sa volali bratia? Romulus a Remus. Snežku, Krkonoše. Dobre, máme 5 životov, tak už verím, že dokonca dôjdem. Autor svetoznámnej detektívky, kde sa mali Černoško, neviem, či sa nemusela premenovať. Ktorý z českých spisovateľov získal Nobelovú cenu Seifert. Prvý samostatný československý štát vznikol v 1918. Roztočíme, vyhrám Rondogo, ako vždy. Nie Rondogo, ale Rondony. Vojna, ktorá prebiehala medzi anglickými rodmi Lancasterov a Yorkov, sa volala Vojna ruží. Aká kocka vznikne zložením? Dvojka, trojka. Môžu dostať len tak pri seba. Dám to tak, tak. Dvojka, trojka. Ale peťka tam bude opačne. Takže Ačko nie, Bčko. Jednotka a dvojku asi nedostane vedľa toho. Jednotka, štvorka, peťka. Jednotka, ohnem to. Ani to sa mi nezdá. Dčko, 1,9. Ečko, 5, 2, to by, keď to otočím, 5, 2, dostanem tam tú jednotku nejako. No, dám Ečko, ale je to len tip, dobre. To hral po boku Lukáša Vaculíka vo filme Kamarádo dešte sa glantofy. Frgál je koláč. Frgál koláč. Vymeniť. Fiat pochádza z Talianska.
dosiahnutý denný limit, spokojnosť.